Rozumiem tomu humbuku, pretože už pán policajný prezident na svojom vypočúvaní hovoril o tom, že Národnú kriminálnu agentúru čaká reorganizácia, hovoril som to viackrát aj ja, že sa z tej NAKY stal jednoducho moloch, ktorý začínal na 200 ľuďoch, dnes má takmer 700 policajtov a my máme 2900 policajtov, ktorí nám chýbajú v uliciach a na NAKE sú sami riadiaci špecialisti. Ja si myslím, že špecializované útvary určite budú zachované, ale musíme reagovať samozrejme aj na to, čo sa udeje s úradom špeciálnej prokuratúry. Ak tie spisy jednoducho budú rozdelené po krajských prokuratúrach, tak aj my možno, že zriadíme špecializované krajské tímy, ale jeden špecializovaný tím určite bude aj centrálny, ktorý bude priamo pod prezidium. Takže či to bude sa volať NAKA, alebo ako v minulosti to bol UBOK, povedal som to veľmi jasne, jedno, či mačka čierna alebo biela, podstatné je, aby chytala myši a všetka tá agenda, ktorú dnes NAKA rieši, sa bude aj v budúcnosti samozrejme riešiť. Budú tu špecializované útvary, ale tie špecializované elitné útvary majú byť ozaj špecializované nie o tom, aby na úkor toho, že každý policajt chce byť špecializovaný, potom nemal kto aj reálne tú bežnú štandardnú kriminalitu riešiť. Ale chcem vás ubezpečiť, že všetky trestné činy súvisiace či už s korupciou alebo s tým, čo spadá do agendy Národnej kriminálnej agentúry, aj tie živé, aj tie, ktoré sa aktuálne preskúmavajú, budú sa naďalej vyšetrovať. Ani jeden trestný čin nebude zametený pod koberec a je mi absolútne jedno, či sa jedná o trestné činy a podozrenia z spáchania trestného činu politika koalície, opozície, veľkopodnikateľa, malého podnikateľa alebo bežného občana.